sa stala havarka. Takže tejto smeteli išli odtiaľ takto. Ona išla električka, išli brutálnou rýchlosťou takto a prevratili sa tu na pumpu. Tu na bliká sanitka, tu na hasiči a tu na polícia. A tu je majiteľka tej pumpy, to je táto. A toto sú kolejnice električkové. Tam je dom. Tu je takéto kôš. Tu je škola. Tu je pán učiteľ. Tu je školačka. Tak toto tu vyzerá. Tu je opraváreň. Kôš. Traktor. Toto auto je z toho domčeka. Z tohto. Tu je policajná stanica. Bagier. Ťahovka tu nabí. Ťahovka stojí. Si zobrať toto auto. Aj DHL-ko dostalo havarku, pretože ono, jak sa prevletilo, tak išlo. Tak sa chytilo DHL-ka. A tu je nemocnica. Tu predávajú motorky. A to je všetko. Klikni na odber a dávaj like. Čau.